Zavádzanie laktačnej pomôcky. Laktačná pomôcka sa používa, aby boli bábetká aj pri dokrmovaní naďalej krmené priamo na prsníku a aby sme sa vyhli používaniu fľašky. Cievku dáme do nádoby s mliekom a jej druhý koniec zavedieme do úst bábetka prisatého na prsníku smerom k jeho hornému podnebiu. Ak je cievka umiestnená správne, začne cez ňu tiecť mlieko a podľa pauzy v brade bábetka budeme vidieť, že pije. Cievku je možné zaviesť už hneď pri prisávaní tak, že ju priložíme na prsník ku koncu bradavky a bábetko prisajeme spolu s cievkou. Nádobu s mliekom je dobré umiestniť v blízkosti prsníka, aby sme ju nemuseli držať v ruke. Zároveň s používaním laktačnej pomôcky urobíme v spolupráci s laktačnou poradkyňou Mamily kroky na zlepšenie prisatia a dojčenia.